Tu? Ja, hej, to je pravda. Aj keď hore je na mape modrá, ale tu je vlastne červená. Ďakujem, Dominik. Fú. To mnou píbalo. Všetko mám v poriadku na bajku. Oni išli asi blízar dole, bo nič iné tu nie je. Ej, ťažká, čuješ. To je čarná. Ej, čarná, pozri, na poli červená. Fakt, to je polička. Tak dávajte pozor. A poďte takto predo mňa. Dobre. Purkovi. Jaj, a nemáme za sebou, ne? A to my dva ideme prvý. Tak si išlo rýchlo a ja za tebu. O! Pozor! Pozor! Tá Mišo mi zase brzdila, chápem ho. Nie, pohoda. Hej, počkajme.
Добре, владаш то. О, Боже мой. Найс. Вода? Cześć, prawie. Możemy. Opa! Pozor! Skocik. Pausen! Chápem. Tak už na začátku. Som chytil koleso na zadku. Tuna, to już byłem za tym kopcem, to nie Ja idem tu na. Co to jest? Nie wiem, blizard. Nie blizard. O, ho, ho.
Aha! Chodź, Maciej. Opa! To było ostre. Chodź, wybierasz. O! To tu no, po prawej stronie jeszcze, hej. To určite, nie? O, joj, keby to neboli také cypané schody do Rici z nima. No, dá sa to. Čo? Stoj. Akože... To na tým zakrúte. Widzę, co se dahol. Dzyk do neho. Hej, po ľavej strane je drsnejšie. Kde je Michal? To má tiež dole. ďalej? Tam on išiel po zamate. Je bomby. To dobre, to poďme, ne? Poďme, stane. Matúš, ideš či? Poď. Čože? O, tak... Znesme to. Dobre, že sme zastavili, bo neviem, jak stade by som išiel. Wow. Matej, ideš či nie? Zamrzol som tu. Ja viem. Ideš na bajku? To vyzerá pre mňa dosť. Z toho rozbehnúť, hnus. Akože tu keby si tak trafil akorát do medzery, ale... Ani seba. Opa. To co? Aha. Hej. Zdaj jak potom postriham video. Ja tiež. Ja sa budem, mne sa ale viacej páči na výšku. Zobacz, rovno nestať. Keď som dal k stedinu, tak strašne... Čo? Strašne slabú stabilizáciu to má na ultra wide video. Na mobile to je úplne v pohode. Máte, či Mišo volá? Nemám zapnutú túto prílbu. Išči. Fúha. Nerud. Počujem, že musel zastaviť, bo ja som dopúkol koleso a teraz spadla reťaz, ale to zase počkať a kde? Ty si dole? Ja vlastne žením dom, my sme tam zakoli dole. Teraz počkaj pri tom. Koleso OK? Super, pohoda. Dobre, to zakoli dole. Ideme sa tam. Teraz. No to poviem, nie? Pakenino!
Opa, hop. Tak, to była dobra seczka.